Takže čaute, ďalšie videa, dneska je to ďalšie video a dneska tu máme nový diel z Road to Manchester United. Takže ako prvú vec, čo robíme v tejto epizóde, je, že si kúpime tohto hráča na hosťovanie, tohto Buonga, možno sa nám zíde. Zoberieme si toto bonus minci ve foot, takže 200 coin viac budeme dostávať v 10 zápasoch, takže boom. Nice, a to je asi všetko. Takže mám pre vás ale veľmi dobrú správu. Dostali sme dva balíky ďalšie od EA, po toto už sú posledné balíky. Toto je 35-tisícový balík a toto je 50-tisícový balík. Tam máme 12 hráčov, 12 zlatých a 12 zácnych, takže tam môžeme dostať aj Messiho. Takže najprv si otvoríme samozrejme megabalíček. Nič akože extra od toho neočakávam od megabalíčku. Sice mohlo by padnúť niečo veľmi dobré, ale ten 50-tisícový balík, ak nám padne niečo blbé, tak ma to naštve. Takže mega balíček, tyho, pozrieme sa ešte rýchlo sa pozrieme ešte teda na Team of the Week. Takže Team of the Week, pozrite, Pogba, Record Breaker, Buffon, Fabregas, tyho, Higuain, Kane, Navas, proste veľmi dobrí hráči, takže prosím, nech dostaneme niekoho dobrého. Takže ideme na to, takže mega pack, tyho, boom, otvára sa, prosím, niečo dobré, musí to byť, prosím ťa, EA, Beze, Deulo Feu, to akože fakt. Zase máme Van Gaala, chápete to? Zase sme dostali Van Gaala, tyjo. A tento už je, aha. Tak tento už je, ale počkať. Počkať, nie, ja viem, čo chcem urobiť. Ja chcem urobiť toto. Takže, odeslať do aktívneho a tohto predáme za 0 coins, ale tak pozrite sa, on má 7 zmluvu a ten má len 2, takže to dáme preč a tohto tam dáme. Nice, vidíte, takže, wow, ten Van Gaal, tyjo, jaj. Ale teraz to začína byť veľmi zaujímavé. Balíček vzácnych hráčov, 50-tisícový balík. Prosím vás, pustite nejakú dramatickú hudbu. Ďakujem vám, ideme na to, ja sa teraz idem, nebudem sa pozerať, takže nepozerám sa, prosím. Musí to byť niečo dobré. Balík už je otvorený. Idem sa pozrieť doma. Kane, ja neviem hovoriť. Kane, oh my fucking god. Kane, inform Kane. Oh my god, oni sú síce untradeable, ale to ma úplne nezaujíma. Oh my god, tak to je mega balík. A obidví dvaja sú z BPL, takže sa nám určite zídu do týmu. Nebudem ich potom používať, ale aspoň teraz. Oh my god. A viete čo? Oh my god, tak toto je mega. Tak toto je úplne mega. Ty kokos, jej, ďakujem vám. Takže, pozrieme si na to. Takže, Kane, tio. Potom tu máme Mertesacra, Sirigu, Danilo, Fernandez Inform, Fuego, Fekir, Radu, Hernandez, Vaz, Janman, Bryant. Ty kokos, úplne neuveriteľný balík, tyjo, ďakujem vám EA. Pozrieme sa schválne, síce ho nemôžeme predať, ale pozrieme sa schválne, koľko ten Inform Kane stojí. Takže, toto je jeho 80, oh my god, 100 tisíc, chápete to? Takže keby sme otvorili 50-tisícový balík, dostali by sme Kane, ktorý sa predáva za 100 tisíc, takže by sme zarobili, viete, aké to je zácne, tyjo? Oh my god, plus on má 90 stely. A viete, čo ma teraz v tejto chvíli napadá? Že by sme urobili to, že keď dokončíme túto sériu, čo bude ešte určite dlhá doba, alebo proste, keď nie, alebo môžeme urobiť z tohto ešte nejakú druhú sériu, alebo niečo proste, že by sme proste napríklad urobili Road to Glory, proste Kane, s Kaneom, alebo, no proste chápete asi, čo myslím, ako som mal so Suárezom, tyjo, to by bolo úplne mega. Takže my si ideme urobiť jeho zostavu a ja to musím ešte predýchať, oh my god. S touto zostavou pôjdeme do zápasu, máme tu Kane, tyjo, takže uvidíme, ako bude hrať. Má 90 strely, 86 dribbling, 86 fyzika, tyjo, no tak to musí byť úplne OP hráč. Takže ešte sa vám chcem teraz narýchlo opýtať, dúfam, že mi teda dovolíte ho používať, kým nebudeme mať napríklad Rooneyho alebo tak, takže dúfam, že mi to dovolíte ho používať, lebo tak pozrite, akože povedzte mi Harry Kane, tyjo, že ho nebudeme používať, však to je úplne OP hráč. Takže dúfam, že mi ho dovolíte používať, napíšte do komentáru, či mi to dovolíte, potom neskôr sérii ho už nebudeme používať, ale teraz ho ideme používať a ešte si vlastne môžeme dať tú toho obráncu, ktorý ten z BPL, takže počkajte, dáme si ho tu. Takže tu máme aj toho Fernandeza z BPL, toho Inform, takže takto bude vyzerať teda tá naša zostava, tyjo, takže úplne mega. A máme dvoch Informov v týme, tyjo.
Takže úplne som nadšený z toho balíku. Jej nám nikdy nedala, že ja som na svojom účte hlavnom nikdy nedostal nič dobré v balíku, ale túto proste sa mi zadarilo a úplne mega balík. Takže dobre, my ideme už do zápasu. Takže túto ideme, nastúpime proti tomuto týmu. Určite si hovorí, what the fuck, prečo tam má Kejna a Fernandez, že prečo tam má dvoch informov, ale má dobrý tým, má lepší tým, ale my tío s tým Kejnom musíme tak rozstrieľať, že dostane nakladačku 20-0. A inak dneska sa nejdem vôbec rageovať, proste ak nedám gól, že mu to nejaké zázračne chytí, tak proste poviem, že proste som nepremenil šancu, že to už je moja chyba. Nejdem sa vôbec dneska rageovať, bude to taký oddychový diel proste, takže nejdem sa rageovať. Bum, vyskúšam longshot! Kane, prosím ťa! Ty kokos, ja som dal tyčku! Tio! Tak ten Kane má také pecky, tio. Prihráva to na Griezmana. Griezmann, Isco! Ojoj! Fú, teraz sme mali veľké šťastie. Nacentrujeme to tam, poďme. Na Fellainiho. O, skoro si dal vlastný! Ešte! Poďme! Čo robia? Pozrite sa, čo sa tam deje! Čo sa tam dialo? Oh my god, to čo bolo, ty kokos? Skoro dostal gol. Ojoj. Isco dáva krásny gol. Pekný, no. Veľmi dobrý vinkel a pozrite sa, ako neviem, čo robil môj obránca. Ako proste obišiel loptu a Isco to tam pekne zakončil. Poučas štatistik vyzerajú takto, strely máme tak narovnako. My sme dali jednu tyčku s Harry Kaneom, prehrávame 1-0, ale musíme sa tak či tak ešte zlepšiť. Kovačič. Toto bola zlá obrana a dostávame druhý gol. Super, proste s Kovačičom tam išiel, Lukšov ho nedokázal otlačiť a prehrávame 2-0. Nejde to našou cestou. Máme penaltu, takže máme šancu, tío. Dať kontaktný gól, 90 penalty, poďme Kane. Skúsime to dať doprava. Dúfam, že som robil dobré rozhodnutie, áno, presne tak. Chcel som ísť najprv doľava, ale išiel som doprava. A Harry Kane v prvom debute má tyčku a jeden gól, tío, takže Harry Kane, dúfam, že bude dobrý a dať ten svoj prvý gól. Koniec zápasu, prehrávame bohužiaľ 2-1. Super si zaslúžil vyhrať, hral lepšie, ja som nejak, neviem, nenašiel som si nejak ten priestor a nevedel som vytvoriť nejak veľa šancí. Mohli sme síce aj dať, mohli sme síce aj remizovať minimálne, lebo dali sme tyčku s Harry Kaneom, ale inak sme potom veľké šance nemali. Ale tak bohužiaľ prehrávame, super si zaslúžil, nehrali sme proste dobre. Čo by to ale bolo za epizódu, keby sme neurobili žiadny upgrade, takže kupujeme tohto upgradenutého Marshalla za 1800 coins, boom, vítaj v klube. Môžete vidieť checklist, takže ako ďalší upgrade, počkajte, hneď to checknem. Ako ďalší upgrade budeme kupovať Jonesa, ktorý je, čo je obránca, potom Blind, potom Carrick, potom Young, potom Rojo, Depay, Herrera, Darmian, Schneiderlin, potom Smalling, Valdez, Mata, Schweinsteiger, Rony, De Gea a potom už pôjdeme na inform hráčov. Tak to bude zostáva vyzerať na náš posledný zápas tejto epizódy, takže Johnson bude robiť debut, Deulofeu bude robiť debut a Marshall bude robiť debut, takže ideme robiť do zápasu. Takže ďalší super má ako keby BPL a ešte pár Brazílcov, napríklad má tam Halka, takže to zaujímavý tým, ale my musíme vyhrať, lebo už má to štvetý, že teraz sa nám nejak nedarí, potrebujeme tú motiváciu, čiže potrebujeme dneska tento zápas vyhrať. A dostávame gól na 1-0. Super, si nás pekne obhodil a zakončil, takže Alexandro Pato nám dáva gól na 0-1. Super, má penaltu, takže môžeme prehrávať už 2-0. Faloval som Halka s púlom a nejak sa mi dneska nedarí vôbec, proste. Keď urobili ten nový patch, oni proste urobili update zase na FIFA, tak proste zase už neviem vyhrávať ani nič. Ach jaj, no tak uvidíme, čo teraz z toho bude. Skúšame ostať v strede, alebo nie doľava. Ja som tam išiel, ale aj tak to dal. Idem sa rageovať, lebo to je zbytočné, aj tak tým nič nezmením. Išiel som do toho správneho smeru, len proste to nechytil, takže prehrávame 2-0. Takže máme tu polčas, super vyhrávam úplne zaslúženie, nemám čo dodať, proste robím moc čitateľné kroky a veľmi čitateľne hrám a musím zmeniť štýl hrania. Dostali sme góla, kúkačiku, ňaňa, šukám, bola liľučíku, ňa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 ň
Aj, ja neviem, už som zabudol hrať túto hru, proste ja už tomu nechápem, neviem ako to mám hrať, neviem čo mám robiť, neviem, ale fakt neviem, musím sa zlepšiť. Inak predal sa nám tento tu hráč, za 300 coins som ho musel releasnúť len, takže aspoň 100 coins profit a my ešte ideme urobiť teda
asi ešte jednu posilu a hneď tam späť. Takže kupujeme posilu Jones za 850 coins. Boom, víte v klube. Takže ďalej budeme kúpať Blinda, to si ho kúpime až v ďalšej epizóde, takže vítej v klube, môžete vidieť checklist. Dúfam, že už sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a nie dislike. Potešujem posiť komentáre ešte a zodber. Tiež by som vám chcel poďakovať za 1464 odberov presne. A to je asi všetko, takže ja sa s vami lúčim. Čaute.